Tie bezdrotové nabíjačky. To je len nápad, hej? Dá sa to spraviť, samozrejme, len s tým, že v postprocese to tam dám. To je technické už vlastne. Hej, to už je potom, že nejakú tú... Tam je to záleží aj na príhodinku testovaní si tam spraviť a takto. Dá sa. Ten betón, neviem, ako by sa to presne správalo, ešte som tak to podľa mňa to je neskúšal. taký proces ako umývadlo. Lebo som zo pár takých videí videl, ako a zo pár tých procesov, ako liali si vlastne všelijaké stolíky a tak ďalej do kuchyne, do kúpeľky a tak ďalej. A v podstate tým pádom to je už špecifické na každého vlastne. Tak. A ešte musíme rátať s tým, že keby sa niečo stalo, tak potom potrebujeme vyriešiť problém opravy. Tak. Týchto zariadenia, keď budú zaliaté, tak asi tam sa už nikdy preto sa to nedá zalievať. Ale dá sa to furt spraviť. O 40 rokov sa budeme smiať, čo to máme tam za káble z toho. Ale v tej dnešnej dobe je to super normálne, ale o 40 rokov je to sú debili, dali tam nejakú takú hlúposť a proste teraz sa to tak nerobí, energia je z vzduchu. To už je ťažká budúcnosť. Ťažká budúcnosť. Čiže máme vzorku. Poslal si mi vzorku, ja som ju odsúhlasil. Teraz, keď chcem nejaký taký špeciálny vzor, predpokladám, že toto zo skrinky nevyrobíš. Tento pekný. Tento áno aj. S tým, že tie formy ja mám v podstate narezané 1,10 m na 1,10 m, čo je taký ten plus minus pri tých stolíkoch maximálny rozmer. Ako samozrejme dá sa aj viacej. Že by si nepotreboval žeriav. Ja si len v podstate vnútri buď mám také plastové lišty, tie si prichytím do toho tvaru, ktorý chcem. No a to si potom osilikonujem, urobím tak, aby to držalo. Ja si myslím, že sa to reže potom. Či nie? Keď mám, napríklad keď je obdĺžnikový tvar a chcú obleh hrany, tak je mi to jednoduchšie presne tak zrezať to. Aj sa krajšie odhalí ten agregát, nemusím toľko brúsiť v postprocese. Dá sa to aj keď sú nejaké atypické tvary, vlnovky a takéto veci, tak sa to... Čiže to dokážeš robiť úplne na mieru, že na špeciálne všelijaký. Keby som mal napríklad môjho architekta, ktorý mi vytlačí v 3D formu, nejakého vlastne 3D formu, reálne 3D formu, do ktorej sa vyleje betón, alebo že mi vytvorí tú formu a ty na základe toho vieš vyrobiť už vnútornú formu na to, že by ti ten betón tam udržal. Hej? Napríklad povedzme si to takto, sa hlúpo. Áno. S tým, že mne stačí, keď mi to dodá v CAD systéme, nejakom 3D renderovacom programe a ja si to už viem potom... Ty si to dokonca vieš robiť? Buď si to viem spraviť, áno, že keď sa nejaké jednoduchšie tvary si spravím sám. Ak by to bolo niečo zložitejšie, dá sa to... Teraz sa dá aj cez internet objednať nejaká tá 3D tlač. Čiže si to viem dať nejaký na tú formu, tú bázu dať vytlačiť na 3D tlačerni a potom pekne. Čiže ty by si vedel napríklad zrobiť aj takú vázu, takú špecifickú, betónovú, ako myslím princíp teraz náhlas.